Moje auto je najkulovejšie v celej garáži. A hneď vám ukážem prečo. Kúkajte, ja mám takéto krásne parohy aj s nožtekom. A za mňa je to maximálne cute a obrovsky sa to hodí mojej fifinke. Dobré ránko, ja vás teda oficiálne vítam pri dnešnom videu. Ja hneď, ak sa zobudím, tak nemôžem s nikým rozprávať, preto sme to dali takto potichušky, že ASMR, akože. Ja teda vyrážam na koníky, kde ma čaká hnojenie, potom prídu baby, ja vlastne im idem s hnojením pomáhať, ale ja mám o 10:00 tréning s Elizabeth, lebo vždy sa snažíme takto v nedeľu mať tento jeden tréning, inak celý týždeň mám v rámci tréningov a všetkého promka len a len pre seba. A tak nejak stráviť spoločné... A tak nejak nejak stráviť spoločne dnešný deň. Tak poďte s mojimi breptami so mnou. Keďže som to prvá, tak si musím ísť ešte odomknúť. Nikdy neviem, že ktorý je to kľúčik. Ale... Ja sa jak prvé idem prezuť. Chcela som im ešte... Bože, ja dneska neviem rozprávať. Chcela som im ešte pomôcť vyvádzať koníky von, ale keďže som sa ráno šuchtala, tak už som akurát videla, že vyvádzajú posledného. Nevadí, příště. Takže idem si zobrať potrebné veci, fúrik, vidle, metlu, lopatu a teda ešte naberiem seno Artuškovi, namočím mu ho, keďže je dýchavičný a odnesem a začneme s hnojením. Tak, otočíme sa pri sene presne 2-krát, lebo vo vnútri máme 2 koníky. Takže najprv namočíme predýchavičného a potom dáme klasické seno ešte raz. Toto je tá časť, ktorá trvá že hodinu, lebo celé seno musíte fakt, že poriadne namočiť a ono aj keby ste trošku pokvapali z vrchu, tak by sa vám to nedostalo až na spodok. Takže musíte naozaj že celý fúrik napustiť vodou, aby ten prach nás navždy opustil. Inak je zima, tak akože zima, taká podkožná, nechutná zima. Slnko, už neviem, jak vyzerá, ja som ho nevidela dosť dlho, ale tak nelen ja, ale aj vy. Dobře, už tam vidím vodičku. Ešte si musím dať rukavicu, lebo toto je... No a teraz, vy ste si povedali, že ono sa vám to vykydne, ale môžete to normálne nakloniť, ono to nespadne len tak z toho fúriku. A postupne pomalinky vylievame vodičku.
Inak dajte mi vedieť dole do komentára, či už máte vyriešené vianočné darčeky. Ja už, hej, našťastie. OK. A teraz mu to ideme odviesť. Ahoj, láska. Čau. Pozor. Nepaď, vystup si. No, ešte. Ach. Ty máš dobrý čurbes, počúvaj. Dobrú chuťku. A ideme ešte round 2. Ale teraz už nemusíme teda namačať, už iba naložím. A dáme zase čilinke do boxu. A čilinka je tá kobylka, ktorú vlastne domáci takto zachránili a zobrali ju sem. Zatiaľ takto a potom ešte dostanú. Ahoj Funi, poď, pustím ťa, poď. Utekaj do tepla. Potiša. Ohoj. Inak ja som v nedeľu profesionál v zabúdaní správania krmivka pre Proma, proste iné dni s tým nemám problém, ale v nedeľu, jak idem hnojiť a potom zrazu dojde Eli a nachystá si, tak ja úplne o hodinu neskôr, že ježišmaria, nemám zaliate krmivo. Takže teraz ešte pred hnojením si to nachystám, odnesem, nech to tam mám na očiach a potom keď dojde Eli, tak mu to zaliem. Ešte tomu tam môžem to MSM-ko aj vysypať. Tak, a ja už teraz dávam chvíľočku pauzu od MSM-ka a vlastne niekedy na jar Promkovi pichneme Bonharen, sa to myslím, že volá. A to je vlastne priamo do žily MSM-ko a tieto potrebné veci. MK by vám to vedela lepšie vysvetliť, lebo ona je to profesionál od týchto vecí. Ona vždycky mi tu také názvy dáva a ja iba sa tvárim, že rozumiem, ale v skutočnosti nerozumiem. Prepáč. Takže niečo také, proste tým pádom nemusíte dávať tieto práškové veci, čo sa aj tak vo väčšine prípadov vykakajú. Ale len toto a tu máme hotovko a ja si to idem iba odniesť. Artuško, idem skontrolovať deku, či ju nemá mokrú. Ale nemá. Trošku ti ju napravím. Dobre. Ty si pekne suchý. Tým pádom mu nemusím meniť deku, môžem mu nechať toto pyžamko a iba mu otvorím, nech mu sem ide vzduch a hlavne keď sa bude chcieť prejsť, tak tu má taký padok, takže môže ísť von. Budíš svietlo. Ja sa vyzliezla strašne veľkou. Ja som včera mala meniny a minula som sa sťažovala, že nemáme výfonky, hej. Kúkajte, čo mi donesla Eli. Máš tam 20.
20. Ďakujem. Môžem to ísť odniesť. Ale dobrý deň. Hola. Tie čiapky, ale treba na internete. No, z vrchu dole. Dáš. Však kľudne si to potom pretoč. Tak. Teraz dáš tuto, tadeto. Spoza, ešte dole a potom sa to už doťahuje. Eli ide dneska do westernového sedla, takže sa učí, jak sa zapína. Tak, spoza dole. Nemusíš ešte doťahovať. Tak to úplne, že takto, zozadu. Tak, tam to stočíš. Sa prevlčie, alebo? Tak a teraz smerom hore uťahuješ. Tak, koľko ti pôjde a ešte dotiahneme. No, Elušik už má nachystané, ide dneska do westernu. To bude teda. Jak môžete vidieť, tak jazdiareň je stále v rovnakom stave, ale tam vzadu, jak vidíte ten vychodený kruh, tak tam sa budeme dneska pohybovať. Dobre, daj si ho túto kus chodíkom, prevleč si oťažky a ideme. Ježiš, Bobby, ty si taký krásny v tom westerne, povedz. Tak, super. Šikulka, Ladocky. Stekaj. Tak, a ideme dozadu na kruh, dobre? Jak sa ti zatiaľ sedí? Dobre. Dobre? Jak v tých amerických kožených kreselkách, kde babky celý den vysedávajú, ja si myslím, že úžasne. Dobre, dáme si ešte kolečka a pôjdeme potom pokluskať. Elizabetka už dojazdila s tým, že Promik sa necháva nachystaný, lebo ideme teda s bebami ešte na vychádzku. O tom som ráno nevedela. Emče ide na raketku, Sima ide na Promka a ja idem tuto na ADHD Quincyho. Tak som zvedavá, jak dopadneme. Quincy, bereš celý záber. Ja chcem natočiť Emku. Nič proti tebe. Lucia, toď sa. Už jedem. Ja už som mala strmeň v elektrike, ľudia. A tu sú koníky. Krásne. Krásny, plakatý. Ako indiánsky. Oľa, ahoj. Raketka, ty čo? Ježiš, tak sa ti páči. Dobre. No. Jaký dýmový efekt. Je už strašná zúba. Hej. Ľudia. Hrozné. Nefajčíte. Čaute. Teraz vlogujem ja. No, dnes určujem trasu. Ľudská je takto na Quincy, ja som na raketke. Simča je na Promkovi. A tak si ťapeme. To je môj čik-čik domček. Čik-čik domček. Ježiš, nenatáčam ani teba. Tvoj manžel, áno. Tak ja vám poviem, prečo Ľudská stále je na iných koňoch. A je to z toho dôvodu, že Ľudská je kľudný človek a ona tú energiu prenáša na tie koníky a oni pod ňou tak nestresujú ako pod nami. Ja si priznám, že ja som stresák. A tam odchádza Eli. Odchádza Eli na aute. A pod nami až tak dobre nejdu. Kvôli tomu, že sme stresáci a ja aj Simča. Ale to je úplne prirodzené. Není si za čo hanbiť. Asi to nebude počuť.
Honor! No. Raketka je úplne pupy. No, naťahuje sa. Krásne. No, tu sa idú skracovať strmene, Simče, lebo má krátke noži. Eli má krátke nožičky, tak sa musia predĺžiť. Sa trase ruke, aké mám Parkinsona, ospravedlňujem sa. Ale máš dobrou stabilizáciu v modulaci. Hej, ja mám to, že akčný režim. Potrebujem akčný režim, aj kvôli výchádzke, aj kvôli tomu, že trase ruka extrémne. Ale vy to snad nevidíte. No, koniky sú fajn. Tu máme naše výbehy. Zatiaľ sme ani ďaleko nedošli. Kam ideš? No, dobre, ozveme sa neskôr. Už sme všetci hore. Jo. Bolo to vtipné. Som vysadala, ale v tých čepcoch mám menšiu pohyblivosť. Zasekla som sa v polovici a ja že potlačme! Asi ma. No dobre. Ideme. Ja mám voľnú oťaž, toto je čisto cez nohy. Anep, proč nejsem youtuber? Tento vlog bude akčný, filujem to v kostiach. Hlavne keď ľudská ide prvá. Toto tu občas hodí kozla a aj toto tu občas hodí kozla. Hen to nehádže kozle, ale za to je to rýchle. Toto je štýl. Pomoc. Stále sme na koni. Uvidíme za 3 minúty. Stále žijeme. Akože promko ide, normálne, tuto už zaradila dvojka. Smerom doprava sú také cestičky a po nich môžeme poklúcať tam smerom. Širší promo. No, sme po prvom kúsiku. Bolo to dosť fajn. Raketka chvíľku nacvalala, ale krásne sa nechala previesť do klusu a potom sa držala v kluse. Sima, prosím pekne. Sima nemala strmeň polku cesty a hovorí mi, že pozor, že raketka sa zabára, že sa je to tam akože môže šmyknúť. A ja sa otočím na ňu, že čo hovoríš a ona vcvála, prosím pekne. Nedala sa Irak? Tady to ideme, hej. A rovno ideme, hej, stále. A takže tak. Je to tu divé. Raketka má energy. A rada by si jej pocvalkala. Ale nedá sa aktuálne. Bude sa dať na takých iných cestičkách. Ale to ešte nejdeme. Nejdeme túto risko a tu sa ešte šmíka. Takže tak. Ale má energiu, akože je taká elektrická podobnou. No. A ešte sa aj stíha občerstvovať. Nie. Tak potkneme. A to je promič, ktorý dokúsáva. Promidlo je promidlo. On je svätý. Dopí! Ale ona žere a ona si proste prejde cez hlavu. Tak, no dobre, idem si ju chytiť, aby nežrala, lebo sa podkyňa o vlastnú hlavu. Budem vás toto updateovať, že či žijeme alebo ne. Ahojte! Chcete byť vo vlogu? Jasné. Stretli sme našich z ranča. A my sa odpájame. Tak čaute. No a ty sa neobčerstvuj. Je taká pekná cestička. Počkej. Skrátim si. Môžeme. Môžeme? Áno.
takáto brzda nás tu stretla. Super. Ramko, ide. Ja už som pri ľudské. Áno. Quincy sa krásne drží. Krásne. Výborné tempo. Tu sú drevá. Áno. Super. Super. Aj pravda vo vlogu. Woo! Aj ty si vo vlogu. Počkaj, no Ježiš, teda dávaj. Ľudia. My máme zaradenú 6 kolestiel. Normálne. Rally Dakar a nič. Pro mi to nevadí. Aj malé nohy spravia divy. Akože tečie mi sa to ostatočne. Ľudia, toto je prdeli. Nie, brzdi, doprava. Doprava. Alebo doľava? Môžeme doľava. Lebo tu je ešte taká dobrá kúsacia. Ono, ten kopec, čo tam je, on ide do roviny. Tu môžeme inak aj trošku cvalnúť. Posledné slova pred smrťou. Bol to môj nápad. Beriem všetku zodpovednosť. Áno. A ospravedlňujem sa v robote, ale nepôjdem. PN leží v truhle. PNka v truhle. No. No ľudia, toto akože. Keby niečo, tak nastav nejakým spôsobom, Luci. Ako budeš točiť, hej? Počkaj, asi... Počkaj. Ja ti dám môj. Ľudka tam má akčný režim. Jak hovorí, nemá. Jo. Ježiš, drak. Dobre. Aha. Raketka odmietla ísť za promom. Ona sa chce držať. Áno. Žiadne kozle. Bože. Dobre. Dobre. Super. Hodne. Dobre. Dobre, zakrokujme. A
Simi, ty poď predo mňa. Áno. Čuvaj ma. Ani sa nechcem. Keď vidíte, jak si podpovedok. Poznám, cítim, poznám vo vzduchu. No, to dúfam. Ja už mám vycvičenú. A toto sa vám stane, Luci, zazumuj to, keď nenosíte rajtky ani podkolienky. Takto sme my vybavené. Rajtky, podkolienky, čižmy, ktoré mi trošku plesnivejú, ale nevadí, to opravíme. Ja mám termo, ktoré drží. Už tu môžeme aj nacvalkať. Za chvíľku, len si popraj mobil. Raketka, žiadne kozle, lebo ja púšťam mobil a platíš mi opravu. Alebo nový rovno. Nemáme šnúrku, takže to musím držať v ruke a obnožená mi prsty. Bačorina, no poď tuto, láska. No, výborne. Zaradila si sa. Jo. No jasné. Drž sa za promkom. Ježiši. Ježiši. Raketka, ty kam sa pcháš? Kam sa pcháš? No ja idem v kúse, hej. Ja idem v kúse. Nevadí. Tu môžeš. Hop. Vycválili sme si tento brutálny kopček. Raketa. No a tu sú bačariny. Dobre, neverila som. A ja žijem. Akože hen to bolo strašne dole. Čo? Jak si tam držala, ja som úplne videla, jak ona tú hlavu, ja úplne som vedela, že... Nie, ona tú hlavu ako párkrát dala dole, takže som nevedela. Ale potom sa naťahovala len. Ale ja som taká, že čo mi takého vlaku. No to keby hodí, tak ja som mŕtva tu. Rozbitá. Pozrite, ako mám krásnu mikinku. Všimla si, jak som ťa tam pekne vyblokovala? Áno, všimla, skoro som ti skončila na chrbte. Takže takto si tu my krásne ideme, už ideme cestičku domov. Krásna príroda. A toto bolo dobré. Hej. To bolo super. Že promo, jak si preletela, on úplne nič. On iba, že... Že tak ja budem teda vzadu. Potom preskočil, lebo už nevládal, a poďme ďalej. Trinto si tiež preskočil a začal krížovať. Hej, no. To som videla, no. Je také super mať svoje koníky a môcť ísť len tak na vychádzku. Počkajte, ruka. Hovoria dve, čo nie sú na svojom koni, hej? No, Vlastne tri, lebo však žiadna z nás. žiadna z nás nie je na svojom koni, iba Simča tu má svoju raketku a Lucka má svojho promka. Beluška je pekne vo výbehu, pretože ak sa nedá nič robiť, akože takto ľudia. Ja viem, že to hovorím v každom videu, ale ono sa fakt nedá, že čo robiť s ňou, lebo ju nemôžem len tak zobrať takto na vychádzku random, keď nič nerobila proste, že týždeň dačo. Pána mi, deka. No a toto čo? Už si zastav. Ja, my točíme takto.
Ideme napravať bedrovku. A do toho sa vystere. Jak si je to dala? Ja ti dám sebe. Všetky tri tu máme hlavu. Máme? Máme, pokračujeme. Máme. Oni sa tu akože chceli boskať a potom sa Raketka nechcela boskať. Akože pred prvom sa ona boskať nebude, však ona len s ním. Aj tu môžeme kľudne dať čo. Dobre. Zatáča sa. Dobre, tak ešte nie. Ty si taký malinký pupí. On sú tak ťapká, to je úžasné. Na voľnej. Raketka, uď sa. Dúfam, že ten režim funguje, lebo sa mi tak trasie ruka, že dovidenia. Dobre. Poďme. Poďme sa tebe. No, dobehol si, super. Super. Mám akčný režim a zápal plúc. Potrebujem servitku. Áno, dobré, môžeš mi dať. Vyhrňajú sa jej. No, to je skôr tak, že si nenosíte konské veci. A keď už máme nasedlané všetky tí kone, poviete, že ja tu nemám rajtky ani boty, že príľbu mám snáď vedľa. Toto nerobte, choďte pripravení za každým. Keby tie tepláky aspoň neboli saténové. Áno. Ideme doprava. Raketka je pupy. Sekunda. No tak to tak tečí. Toto je dobré. Dobre. Ježišmária. Ľudia, sopel mi teče, až to bola tam teče. Ježiš, sorry, som nechcela. Ale promidlo je brutálny. Kým si sa bojí kameňa.
Musím vypnúť akčný režim, lebo už na to není svetlo. Ježiš, konár. No, vítajte naspäť, už máte trošku kvalitnejšie zábery, lebo nemáme veľmi svetlo na akčný režim. Ale to v tom cvale sa inak nedalo, tak sorry. Sme tu všetci. Kde mám byť? Raketka sa naťahuje. Quincy zvládol prekonať svoj strach. A Promko nás... Kámen zde. A Promko nás drží pokope. Dobre. Keby chcete vedieť, tu sa klusá. Roma je tu takto zahaknutý a ja si hľadám servitku, lebo toto je že kritické. Úžasný koň. Zvukové efekty. Už mám vypnutý akčný režim, takže toto video bude takéto. Držím. Môžem. Doby. Pardon. Čože? Hovorím mu, že plachta nežere kone. Čo ty vieš? Také chutné, ako je on, áno. Ja vôbec neviem, či to s tým aj v nejakých záberoch ľudia. Kaž. Tak sa na pohodičku si tu ideme. Kľúčeme, hej, keby neviete. Teda asi viete. Podľa roztrasenosti záberu. Nejaká kauš. Okay. Raketka, nepchaj ma do toho jarku. Raketka je inak brutálne super vychádzkový kôň, lebo ona sa ničoho nebojí. A ona proste vie ísť aj sama, aj s koňmi. A nasleduje Quincyho. Kade chodí ľudská, tade chodím ja, tak sa nesťažujte, že chodím random. Reálne kvôli ľudské. Takže ja som chcela pôvodne natáčať Simu. Ale asi máte polku záberu iba môj ksicht. Idem natáčiť ľudsku. Mám zahodenú oťažku, užívam si. Raketka sa naťahuje stále. A to je Sima! Wow! Ja som si ho tu zahakla, ja som sa drkala po to späť. No, úžasná vychádzka, už sme doma. Za chvíľku. Krásna vychádzka. Raketka sa potkla. No, ale nežereme. No samozrejme.
Už aj promožere. Bola tak super výchádzka. Joj. A ešte teda ideme zobrať Belušku na tú jazdiareň, kde sa veľmi nedá. Akože skúsila by som ju zobrať na tú bezubadlovku, čo má novú. A tak nejdem s ňou robiť v podstate žiadnu robotu. Chcem len skúsiť, že čo, ako na to bude reagovať. Akože sa predpokladám, že viem, ako bude ona reagovať, pretože ona nemá rada moc tlak na nos, keď je veľa tlaku na nos. Preto sa ju snažím najprv zo zeme naučiť reagovať na to s malým tlakom. Sima sa stratila, tam je. A tak. Ale no, skúsila by som ju zobrať iba tak, že trochu. No poď, Promi, čakáme ťa, poď. Máme nožičky. Súci. Takže ešte toto, ale je strašná zima. Takže ja som len v mikine, lebo ja nerada jazdím v bunde. Ani v tých jazdeckých sa mi dobre nejazdí. A musím byť v mikinke a asi mám vlastne tiež len takú mikinobundu. Ľudská má aj bundu, aj vestu. Takže ona je v teplúčku. Ale mne všetko zamrzá. Tak. Som zvedavá, čo to bude na tej jazdiarni. Ako sú tam také východené po obvode, taký kruh tam je. A tam by sa to celá dalo. Aspoň, že klus cval. Keď už cval, tak aspoň tade. Prst. Lebo poznáme slečnú Belu. Ona moc klus a krok nepozná. Ona rada cvalka. On sa už prekecal, Luci, toto môžeš kľudne, že spídnuť. Nech to tam není. Tu už sme. Simi! Poď! Je úžasné, jak prepleta tie nožky. No čaute. Už je naspäť. No už ideme do výbehu. Iné, choď do kamery. Odstrojili, dali deky a hotovo. Ty s tou vestou ešte. Jak keby smeti ideš, ale... Ľudia, Bela, tamta. Hádže kozle vo výbehu a naháňa sa tam. Počkaj, si. Stoj. Beluška, ja ťa vidím. Chceme ísť ešte niečo robiť. Yes! Yes! Na tú deku ošťať. Ešte, že ju má prvýkrát, super. Madam. Robko sa ani nepohol. Kromko čaká na škrabkanie a ľudská nespolupracuje. Kromko, sťažovala by som sa. On tam zapadol. Počkaj. Toto je onej. Promi, hodila by som jej takého kozla na No, Ty čo? Čo robíš? On jedlo. No, ľudská odišla, my hnojíme. No, my sme trošku zabudli vlogovať, ako sme slúbili ľudské. Ale teda Ale kontentu bude veľa ešte. Kontent za chvíľu. Za chvíľku sa premiesnime na jazdiereň a už to Ja bude. sa premiesním možno na zem v tej jazdiarne. No. Takže tak. Beluška šmakuje. No, tak. Dáme porciu jak pre prasa. No tu si musíme skladovať naše jedlo. Samozrejme. Prečo by som to nevidela. Tu musíme skladovať naše jedlo. No, v našom balení sa nachádza hranolky zo včerajšej s omačkou vnútri, hej.
samozrejme, a 2 pizzové taštičky ešte do včera. Takže šmakocina. Belušku už máme nasedlanú, teraz papka. A ja babkám. Hej, Simka papka. No, tu sa posúva vozík, odchádza sa... Pardon. No. Tu Beluška papka, tu... Ticho. No, tu odchádza vozík. Najprv si myslela, že to je pre ňu, tak išla okolo toho veľmi opatrne. Máme takúto krásnu podsedlovku, ktorú som dostala od Majky, od Šeďa k narodeninám. A ideme skúsiť tú bezúbadlovku, no. Asi sa prizabijeme, ale tak aspoň bude content. Aspoň je pekná. Aspoň sme pekné. Aspoň pekné. Teda ty budeš ja to nesadám. No. Beluška narazila na problém. No, ako som povedala, mám cukrík ešte. Je strašidelné. Extrémne. Ja to tu chcem komentovať. No dobre. Kde máš tu selfie, ty? Ti ju dám. No, tu už sa jede. Selfie tyč. Selfie tyč. Bože, Bela. Si tu 3 minúty. Je tu 3 minúty a už sere. A toto bude zbierať? No ja. Update o 5 sekúnd, už sa tu lieta. Dobre. Brzdy fungujú? Pomoc. No ako môžete vidieť, naša jaziareň vyzerá jak plavecký bazén. Aha, tu už odsvála, no dobré. Takže ak tu chceme jazdiť, tak si musíme zobrať plutvy a šnorchel. Ale tak púšťa sa tu šarkan. Tu sa bejajú do spíve. Rally Dakar. No dobré. Tak brzdy asi sú hrdzavé. Mm-mm. Mm-mm. Ja sa bojím, že vás to si zabije. No, vyzerá tak akože. Aha. Fíha. Dostihové postavenie. A ideme. Tento drak asi týždeň a pol nič nerobil. A tak to vyzerá, no. Ale tá dosť naberá, ty kokos. Úplne sa... Ona dáva tak tú hlavu dole, že ja mám pocit, že ona mi tu hodí kozla. Fakt? Aha. A Bela teraz kúkla, že ona ma odhalila. No. Akože naberá kvalitne. Naberá kvalitne a hlavne ten úsek je úplne, že... Lebo úplne vidno aj na tom krku, že ona ho úplne tak zapája. Vieš, že... Funguje dneska toto? Funguje? Ideme toto.
spať. Máme nový lifehack. Pustíte draka najprv, hej? No. Potom trošku povolíte oťaže. Alebo aj ne. Alebo sa skôr zabijete a potom možno pustíte oťaže. Fúha, tak ale toto vyzerá... Ona od tých bieg vôbec netočí. Aha. Že proste... Že ona proste sa letí do toho plota. Ona tu není už. Ona tu mentálne není. Mm-mm. Problém. Mhm. Pomáha. No a už letíme znovu. Dobre, lifehack funguje. No, toto je ten lifehack, že povolíte oťaže a škrapkate a sa vám zabalí koník pekne. A potom samozrejme vytočíte zákrutu, lebo by ste preleteli do stajne. A pokračujeme. No teda, jaký drezurak. Ale ten predĺžený kluz ako mám dobrá už nič. Ježišmaria, proste. Nepadaj. To som nečakala. No. Žiješ, tak dobré. Ale že kde máš krapky? No. Ako môžeme vidieť, tak krok a klus není v menu. Takže jediné, čo môžete robiť, je cváleť, triskovať alebo zasadnúť a ísť domov. To je že celé. Také dobré škrapky. Také dobré škrapky. No, náhodne sa nám v menu objavil aj klus. Na chvíľku, takže využívame to. Ide fajn. Teraz je super. Tu mi všade, keďže idú večerať ľudí. No teda.
No, sme sa presunuli na druhú ruku. A ideme. Škrapky. Fajnotka. Na to potrebujem nejaké kontrolky normálne. No, asi si. No aktuálne krmíme koníky, tu je Jumpy, tam je Euro. Ja sa zhulím. Táto sa tu fajčí. Áno, samozrejme. Není záberu z dnešného dňa. Dedi. Kde by si šla príkladom. Ale nie, možno je. No, Jumpinka už dopapáva. Evžen, Euro. Tam je raketka. Raketka mu pomáha. No, Jumpinka dopapaj. Mrzneme. No, výborne, ty si to ešte otočila. Si múdra. No, ešte aj zo zeme vypapa, no. To je dobrý koník, vďačný. Rovno do ksichtu. To sa robí. No, my sme si už odložili všetky veci, spratali sme vopky, upratali sme Beluškine veci. Belušku má na sebe akurát odpocku. A boli sme nakrmiť Jumpy Eura. A teraz sme umýli kybliky a dokrabičkovala som Beluške papanie. A tu Simka krabičkuje raketke, aby to mala rýchlejšie, No. keď príde. Ja mám asi... Ja mám asi 3%, takže neviem, ako veľmi sa mi podarí niečo natočiť, ale tak už to má šikovnica. To je prvá vec pekná, čo si mi povedala dneska. No nehovor. Čo to? Také drápky vystrkuješ toto. No a ešte ideme pripnúť Beluške liner k deke a dať jej dole od pocku a to už je všetko. Snaď. Sme tu 10 hodín. Cca. Ľudská už dávno odišla. A, pozrite, spratala si svoj kyblík. Ja Šok. som ho upratala. Tak, Ja som ho upratala, aj som ho umýla. Hej. tak nič, Luci, robíme si čiaročku. 5 eur. Inak ty máš tak nádhernú tú bundu, vyzeráš, že keby si z ulice došla. Pardon, ale akože... Tu je oslintaná, tu je oslintaná.
No, ty kokso. Glamour. Druhýkrát, čo som ju vyprala. Fashion. Trendsetter. Diva. Dobre. Ľudia, aby ste vedeli, ja mám bežové látkové sedačky v aute. A toto je Ja môj... určite nesadnem, určite budem vonku behať. Toto je moja spolu sediaca, či čo si. Passenger princess. A s týmto tam chce nastúpiť. Pozri, môžem ti dať, nech si akože dáš snack po ceste. Rančové granule. Dobre. Hotovson. Zasínam. A jedem. No, mrkvičky na rozlúčku. Vinsík. Môžem aj holičku. Môžeš, jedem beluška. Holička. No, krásna. Beli. A tu je beluska v krásnej odpocke s novou sieťkou na seno. Karabinku mám stále požičanú od Naty. Beli. Peti, si bola dobrúčka potom už, keď už som ťa poškrapkala. Tak už sa to dalo. Aňo, povedz, ty by si mala byť len škrapkaná, mojka nákrmená. Nič viac. Cúci. Posiela pusinku všetkým. No. Poď. Asi Mare. Ty tu zase hovoríš. Však ale to nepeče na mňa. Však ale dým tu ide na Belu. Poď sa to. Beluška tu je. No. Tak to aj. Aj s Beluškou sa s vami lúčime. A s Číňanom sa s vami lúčime. Dali sme len na deku. Magdi, držíme ti veľmi palce, keď to budeš na ňu dávať. Je to strašne ťažké a neskúšala som to ešte na nej, takže uvidíme. Ale tak malo by to pasovať, je to tá istá veľkosť jak deka. O, Beluška. No. Takže majte sa krásne. Skladajte básy. Ja to napadlo. Ja že nebudem zatrapcovať, tak si to. Tak ja už môžem byť zatrapnú. No. Čaute. Čaute. 5 minutes later. Toto je žena do voza aj do koča. Nevypla si to? Vieš, Ale jak sa na to kúkam, tak idem asi do koča. Alebo pešo. ona ide ťahať ten koč, ľudia. No. Made in China. Povedz, mama bude mať radosť, keď to bude prať. Toto. A sa si môže ísť do koša. Proste. To spraví. No. No. Pohode. Hej. tak dobre. Joj. Mačičko. To sú také zábery, že ak to bude použiteľné. To je, že minúta. Použiteľná. No, To je tvoje. A moje. O. Tak ešte druhýkrát sa s vami lúčim. Určite ste to chceli. To nie je tvoje. Ja neviem. Ja mám asi doma. Ako to? Luskin merch, takto Pohodený, free na ranči. Jak handra na zem. Príďte si zobrať. Kto ešte nemá? Že- Nemusíte kupovať, stačí prísť k nám na ranč. Mokré a čisté. Mm. Voda špinavé. No. Dobre. Odchádzame? Je tam strašná hmla. Snáď nič nezrazíme. No. Povedz niečo pekné, kým mi neskape mobil. Čaute. Ideme. Ideme. Wow! Dobre, sa to ostriham. Jediná pekná vec. Čo?
To povedal. Tak to som nečakala. Hlasíme sa... Máme... Chovaj! To. Máme? Hlasíme sa z auta. Áno. Sme na pumpe Čau, aktuálne. Máme tu Možno to Ninu. pozerá tvoja sestra. Moja sestra je Nina. A A je tu nepozerá, s nami. ale ja jej pošlem link. No, tak to dúfam. No, Čau, besty. no. Takže sme na pumpe. Asi celý update, čo som chcela povedať. Sme na pumpe. Hovorila som inak, že už sme na pumpe. Idem zaviesť tohto Číňana domov. A idem aj ja sa vydať domov. Ideš sa vydať domov? Idem sa vydať domov. No chod sa vydať domov. Vrátim sa vydata, teda. Ja preč tú ruku, že ak si nevidíme do očí. V pohode. Krásna si. Hej. Napíšte si mi do komentáru, že je krásna. No. Lucík, good luck so strihaním. Hej. No. No. Čin, čin. Update. Update, čin, čin. Ideme si dať kolu, ja tu mám Santa Clausa, ale ma Ninu, že sme hovorili. Hej, hej. Takže... Tak ľudská na tej doline, že ideme stať kačku. Ľudia, po tomto vlogu ja zakladám YouTube channel, Mhm. takže stay tuned. Tak sa majte, budeme sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Čaute. Go, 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 go.